Je to vlastne centrum, kde pomáhajú ukrajinským utečencom a som sa prihlásila cez registráciu a 1. apríla na Deň bláznov som sa rozhodla ísť pomôcť. Vlastne som sa prihlásila na 12. hodinu na Botovej ulici v centre Bratislava. Ale ešte uvidíme, či ma príjmu, či mi odpíšu. O predstavu celkom ani nemám, podľa mňa niekde ma zaradia možno niečo podpisovať alebo s niečím pomáhať, takže uvidíme. Nakoľko mám dieťa, tak som veľmi obmedzená a rozhodla som sa pomáhať s tým, čím môžem. Napríklad minulý týždeň som sa rozhodla presťahovať z prenajmu kvôli jednej ukrajinskej rodine, lebo potrebovali akutné bývanie, takže pomáham, s čím môžem. Je to rodina nášho známeho, vlastne akutne potrebovali, ja som sa akurát rozmýšľala, či sa presťahujem, takže tak unahlili to, ale som im urobila takúto službu. Treba byť solidárny. Hej, to som bola veľmi prekvapená, ukazovali mi aj videá, to, čo sa tam deje, je oveľa horšie, ako je to v médiách. Takže to bolo to veľmi ťažké vidieť. Na tých videách sú mŕtve tela na ulici. Je to, akože realita je oveľa horšia, ako ukazujú v médiách. Je mi ich veľmi, veľmi ľúto.